Takže ja by som začala takým nejakým základným úmyslom, prečo tu, čo nás viedlo k tomu, že tu teraz s Marekom stojíme. Tak rozprávali sme sa s Marekom, že, alebo teda v rámci celkovo BIM asociácie, potom následne teda aj s Marekom, sme sa rozprávali o tom, že v rámci implementácie je nevyhnutné, aby sme urobili nejaké zmluvné štandardy alebo nejakú základnú zmluvnú úpravu, ktorá by bola štandardizovaná na území Slovenskej republiky. Takúto iniciatívu možno vidieť všade v rámci Európskej únie, Veľkej Británii alebo aj ostatných štátov, kde sa BIM používa. Je to naozaj pre nás, podľa nášho pohľadu, nevyhnutné. Už len z toho, že postupne, ako sa v rámci Slovenskej republiky implementuje BIM, tak sa dostávame čím ďalej k tomu, že vytvárame nejakú zmluvnú úpravu. A my, aj keď to ešte teraz nie, ako sme sa rozprávali s Marekom, ale očakávame, že sa dostaneme do nejakých stretov v rámci komunikácie o zmluvnej úprave. A tomu by sme chceli predísť v tomto momente, alebo aspoň čiastočne, aby sme si to v rámci slovenského trhu vedeli nejakým spôsobom zašpecifikovať. Vieme, už sa to aj na dnešných prednáškach niekoľkokrát spomínalo, že na teraz nejakú legislatívnu podporu nemáme absolútne. A vieme to urobiť teraz iba tou zmluvnou úpravou. A preto by sme chceli vytvoriť takýto nejaký základný dokument, nejakú základnú zmluvnú úpravu. A boli by sme veľmi radi, keby sa do nej zapojili nielen my dvaja s Marekom, aby sme to potom dali do šuplíka, povedali sme si, že sme niečo urobili, ale naozaj, aby sa to vedelo využívať v rámci prípravy zmluv a nejakých zmluvných štandardov v jednotlivých spoločnostiach. A asi odozdám Marekovi slovo, že povie takú nejakú základnú štruktúru, ktorú sme si. Ďakujem. Tak tá naša iniciatíva vlastne smeruje k tomu, že nechceme niekomu nanúcovať niečo, chceme vlastne chceme pripraviť sme tzv. Nultú verziu, ktorá sme otvorení tomu a pozývame vlastne všetkých vás, ktorí ste tu prítomní, alebo teda vašich kolegov, ak máte interné právne oddelenie alebo spolupracujete s externými advokátmi, dajte im vedieť, budeme vďační za akýkoľvek kontakt ľudí, ktorí majú právne vzdelanie, ale aj neprávne odborné vzdelanie, ktorí by nám mohli pomôcť. Táto nultá verzia vlastne dokumentu nemá za ambíciu pretlačať na silu. My nechceme, aby ste si vzali tento náš nultú verziu a teda používajú vo svojich zmluvách. Má to byť skôr, my to chápeme skôr modulárne, ako také Lego. Chceme ukázať tú štruktúru teraz a odprezentovať ten koncept s tým, že každý vie použiť to, čo sa mu hodí do tých svojich zmluv. A tak ako môžete vidieť vlastne na tej obrazovke, tá základná štruktúra v tomto momente vlastne je teda predmet zmluvy, definície pojmov. Tak ako dnes už zaznelo na viacerých prednáškach, musíme mať jasno v tom, čo ktorý pojem znamená, samotný BIM model a potom práva a povinnosti zmluvných strán, ktoré teda sú účastné tej zmluvy, to znamená zadávateľ, dodávateľ a iné subjekty realizačného tímu a v neposlednom rade teda samozrejme licenčné práva a prílohy. Našou ambíciou dnes nie je, neviem koľko z vás je tu inak, ak sa môžem spýtať, ktorí ste právnici. Kto je tu právnik? Asi iba jeden. Či? Takže nemáme tu ambíciu momentálne s Jankou samozrejme toto prechádzať a teda komentovať detailnejšie nejak a týmto vás trápiť, ale alebo ešte ak sa môžem spýtať, ukradnem si teda ešte na chvíľu slovo, ak máte vedomosť o tom, že ak teda používate BIM, stretávate sa s tým v rôznych pozíciách, máte to zazmluvnené v zmluvách? Kto to má v zmluvách? Ak môžem sa spýtať, vyhnite ruku. A z ktorých ste spoločnosti, ak sa môžem opýtať? Okay. A vy vzadu, ak sa môžem ešte opýtať? Ďakujem. Čiže my aj s tým rátame, že niekto na tom trhu to už má zazmluvnené a preto nechceme byť, že pretlačia to z pozície sily, ako BIMAS, ale radi by sme vlastne nastolili ten dialog a hľadali tú cestu, ako to zmluvne uchopiť.
A ja som nezaregistrovala, bol tu niekto z tých právnikov, alebo tu nikto nezdvihol ruku? Aha, to. Dobre, neviem, či má zmysel, podľa mňa nie prechádza teraz jednotlivé tieto ustanovenia, ktoré tu máme, lebo to je naozaj vyslovene otázka právna, aby sme tu prechádzali, ani sme si to asi na úrovni právnikov úplne nevedeli takto teraz celé preskočiť a pripomienkovať. Otázka je možno, že či teda vy ste aspoň videli ten dokument a nejakým spôsobom by ste k tomu mali aspoň nejaké také základné pripomienky, alebo ak to môžem takto interaktívne, ak nevadí. Že áno, videl som ten dokument, ako sa vraví, že 100 právnikov, 101 názorov, proste určite by som rád aj prispel akože v rámci nejakej tej debaty aj do budúcnosti a rád by som sa akože aj podielal na nejakej príprave tej štandardizovanej vzorovej zmluvy alebo nejakej takej tej úpravy. Akože nejaké konkrétne pripomienky teraz naozaj asi nemá v tomto časovom rozhraní podrobne rozoberať, ale to sa dá samozrejme potom nejakým spôsobom dohodnúť, vymeniť kontakty a možno, že nejaké stretnutie, e-mailová korešpondencia a podobne. Ste zo spoločnosti Strabag, áno? Áno, Strabag. A vy máte v zmluvách, máte nejaké štandardné úpravy teraz v tomto, alebo? My konkrétne tam, kde ja vlastne poskytujem právne poradenstvo, my sme nemali, lebo to nebolo ako keby vyžadované. A za ostatných kolegov neviem povedať, že či mali alebo nemali. Neviem, že... Ja by som na to zareagoval teda, napriek tomu, že teda tu nie sú právnici s výnimkou teda jedného kolegu, tak aspoň stručne teda to preklikám ten dokument, keďže, aby ste to videli, sme samozrejme ochotní, my sme ho zazdierali, pozývali sme na túto akciu teda rôznych ľudí, či už z advokácie alebo z iných spoločností, ktoré pôsobia a majú nejakým spôsobom sa teda pohybujú v tejto oblasti, napriek tomu, že tu teda mnohí nie sú, alebo teda väčšina nie je. Ale možno pre vás tých, ktorí tu ste a vážime si, že ste tu teda, tak ten dokument, ako som už ukazoval na začiatku, teda v prvom rade je to o tom vlastne, o predmete samotné, teda, čo je vlastne predmet samotnej zmluvy, definície pojmov, ako môžete vidieť od úplného základu, ako je BIM model, čo je dielo, manažer informácií, BIM koordinátor, požiadavky na výmenu informácií alebo samotný BEP. Máme za to, že keďže, ako už povedala Janka, neexistuje na Slovensku legislatívna úprava, ktorá by to zjednocovala a jednoznačne definovala, čo sú tieto pojmy, tak sme sa to snažili urobiť my a nadväzujeme vlastne na dokument, ktorý BIMAS už prijal, a to je teda návod na, teraz nechcem to domotať, ale myslím, že to je EIR, a snažíme sa byť konzistentní s tými pojmami a s tou pojmológiou a s tými dokumentmi, ktoré už boli teda prijaté na úrovni BIMASu. Potom je to samotné časť, ktorá sa venuje BIM modelu a povinnosti teda dodať BIM model. Ale oveľa dôležitejšie, teda ja to tak vnímam za seba, sú tie práva a povinnosti, či už na strane zadávateľa, alebo ešte viac detailnejšie ich riešime na strane dodávateľa a tých iných subjektov realizačného tímu. A teda už, ako som spomínal, v neposlednom rade taktiež licenčné práva, ktoré riešime pomerne extenzívne v tomto prvom drafte. Napriek tomu, že my sme nemali na začiatku ambíciu urobiť z toho nejaký veľký dokument, v tej pnutej verzii má až 10 strán, čo môže pôsobiť odstrašujúco na všetkých, ktorí by ho mohli používať. A preto vlastne, tak ako som povedal na začiatku, našou ambíciou nie je pretlačať ho ako celok, ale vlastne ukázať, že ak niekto potrebuje dodanie BIMu reflektovať v zmluvnej dokumentácii, tak tu má vlastne nejaký základ, o ktorý sa vie oprieť a vie k nemu pristúpať, ako som spomínal, modulárne. To znamená, ak mu chýbajú iba licenčné práva, dajme tomu, tak vie si z tohto zoznamu ustanovení vybrať to, čo práve potrebuje, čo sa hodí na jeho situáciu. Našou ambíciou, tuto ešte nie je vidieť, je takisto k tomuto dokumentu vydať sprievodný komentár, v ktorom vysvetlíme, prečo sa používajú pojmy, ktoré sa používajú, prečo je štrukturovaný tento dokument tak, ako vám ho teraz prezentujeme s kolegyňou Jankou a čo nás viedlo k tomu, aby bol vlastne štrukturovaný tak, ako je štrukturovaný. A tak, ako som povedal, je to nultá verzia, čiže veľmi radi komukoľvek z vás, ktorí ste tu, poskytneme k dispozícii v elektronickej editovateľnej podobe.
môžete to posunúť ďalším kolegom, ktorí teda sú právnici, ak ich poznáte. A budeme vďační, ak by sme k tomu dostali nejakú spätnú väzbu, pretože našim cieľom nie je to pretlačať, ako Žianko povedal, že to je práca nás dvoch, ale naopak malo by to byť v našom záujme, aby to bol vlastne nejaký široký konsenzus na tom trhu a aby sme vlastne predchádzali prípadným sporom. Tak ako Janka vravila, zatiaľ na Slovensku nevidujeme nejaký súdny spor alebo nejaké iné veci, minimálne nebol medializovaný, ale predpokladáme, že z roka na rok je tu viac a viac ľudí a ten BIM sa dostáva do povedomia a je iba otázkou času, kedy vzniknú aj spory. A tomu by sme radi predchádzali touto štandardizáciou. Plus aj dnes to tu zaznelo, myslím, že na jednej z prednášok, a tuším to bol práve zo Štrabagu, že realizácia toho BIMu prebiehala na základe dobrého slova. Že to nebolo vlastne nejakým spôsobom zmluvne uchopené. A tu sa prihlásili, myslím, že 3 ľudia, že to teda majú skúsenosť, že to je zmluvne zazmluvnené alebo reflektované v zmluvách. To znamená, že druhá väčšina a zrejme funguje v nejakom váku v aktuálnej situácii. Ešte ja vidím taký jeden účel tohto dokumentu, je to, že v tomto momente sme naozaj podľa mňa celkovo v rámci zmluvnej úpravy na území Slovenskej republiky v nejakom bode 0, už len to, že keď aj s Marekom sme sa rozprávali, keď pripravujeme nejakú zmluvnú dokumentáciu, tak v zásade nie je ani z druhej strany nejak veľmi pripomienkovaná. A to si nemyslím, že je kvôli tomu, že by bola teda tak veľmi dobrá tá úprava, ale je to práve s tým, že ešte to nie je tak využívané a právnici na Slovensku podľa mňa ešte to nemajú tak zžité a nevedia si úplne predstaviť aj tie následky z tých ustanovení, aké môžu plynúť. A tomu by sme sa aj týmto dokumentom trochu chceli vyhnúť, aby sme naozaj, lebo čo je účelom zmluvy? Je to, aby sme sa dohodli, aby sme sa vyhli nejakým prípadným ďalším sporom na súde. A práve tento dokument môže vytvoriť nejaký taký základ, aby si aj tie zmluvné strany uvedomili, že aha, toto sme tu ešte my v tejto zmluve neupravili, toto by sme vlastne chceli, ale to tam nemáme. A tá druhá zmluvná strana sa na to tiež môže pripraviť, lebo takto keď si v zásade máme úplne vágnutú zmluvnú úpravu, tak sa dostaneme do toho, že niečo sa síce dohodne, ale jedna strana si myslí, že sa dohodla na jednom, druhá strana si myslí, že sa dohodla na druhom. A tomu by sme sa chceli vyhnúť. Takže ako sme to už niekoľkokrát s Marekom povedali, veľmi radi by sme boli, keby sa do toho zapojilo viacej právnikov, odborníkov a mohli sme vytvoriť dokument, ktorý bude možné používať možno aj dlhodobo. Ešte posledná vec z mojej strany, lebo cieľom tej dnešnej prezentácie alebo toho, prečo sme tu, je vlastne predstaviť, že niečo také sa deje na strane BIMASu a že teda snažíme sa nahradiť možno rolu štátu v tomto štádiu, pretože napriek tomu, že roky sa na to poukazuje, vlastne štát doteraz nemal tú ambíciu, alebo ak má ambíciu, tak ju nedokáže pretaviť do toho, aby teda nejakým spôsobom to zareguloval. Takže že to skúša to BIMAS v tomto štádiu. Ale možno dôležitá informácia, že snažíme sa k tomu pristupovať neutrálne, k tomu dokumentu, čiže nepreferovať či už zadávateľa alebo dodávateľa, ale snažíme sa, aby ten dokument bol neutrálny, bol vyrovnaný a aby vedel vlastne aj v tomto smere byť a vyvážený, aby vlastne bol záujem zo všetkých strán ho akceptovať a prijať na tom trhu. Tam bola asi otázka. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať, nemám naštudovaný ten dokument, ale či nejak ste tam riešili aj nejaký prípad, alebo teda nejakú klauzulu pre prípad nezhody. To znamená, že poviem konkrétny prípad, nejaký verejný obstarávateľ by požadoval niečo, čo není vykonateľné z pohľadu BIMu. Proste buď neexistuje na to technológia, alebo proste takým spôsobom sa to nedá zrealizovať, ktorý on požaduje. Či máte nejakú takúto klauzulu na riešenie prípadných sporov, ako takéto spory riešiť, či niečo také spomínate v rámci týchto bodov, ktoré ste vypracovali? Úplne konkrétne nie, že by sme sa takémuto niečomu venovali, ale je to super poznámka, bolo by dobre, keby ste nám to, ak sa dá, tak takéto presne vstupy sme mali. Čiastočne by sme asi mohli povedať, že v tej časti, alebo ja to tak správne chápem, že je to ako keby zadanie zo strany zadávateľa, ktorý by mal presne špecifikovať
svoje požiadavky a už v čase ešte to je možno, že v rámci ešte nejakej predzmluvnej prípravy by asi mal vedieť zareagovať ten dodávateľ, že v akom rozsahu, správne tomu chápem, že v podstate v akom rozsahu to je možné zrealizovať tú požiadavku toho zadávateľa. Alebo je to teraz skôr asi odborná otázka na vás? Skôr, podľa mňa ty si myslel to, že ja chcem niečo, čo jednoducho ja nemám nástroje teraz, aby som informačným modelovaním to vyriešil, že proste neviem to dodať. A neviem to ešte v čase predzmluvnej prípravy alebo zmluvnej prípravy? Problém je v tom, že teda verejný obstarávateľ môže mať nemenné podmienky toho verejného obstarávania a ten záujemca musí so všetkým súhlasiť. Aj napriek tomu, že teda by to bolo nelogické alebo nevykonateľné, nemusí sa na to prísť počas povedzme tendra, keď si presne na otázky, ale ak sa už takéto niečo stane, dostane sa to do zmluvy, tak potom môže nastať problém, hej, a že teraz ako v tom postupovať, lebo povedzme, obstarávateľ je v tomto prípade vo výhode, lebo ten uchádzač musí akceptovať tie podmienky tej zmluvy tak, ako sú napísané. Ale nie som odborník zase na verejné obstarávanie, len takýto prípad ma napadol práve. Ja presne chcel povedať, že ak je tam nejaká nesplniteľná podmienka alebo nemožnosť splnenia, tak nemyslím si, že je to zaujímavý podnet, môžeme sa nad tým zamyslieť, určite to s Jankou ešte preberieme a zohľadníme, ale podľa mňa toto je riešené právnou úpravou samotnou, ale má to ešte ako keby aj druhý aspekt, to na čo sa pýtate, a to je vlastne riešenie sporov. A napríklad množstvo ustanovení neriešime v tomto nultom drafte, pretože predpokladáme, že ako som povedal, že z týchto ustanovení si budú brať tí účastníci a zakomponovať to do svojich zmluv. Pravdepodobne, že nebudú to použiť ako nejakú samostatnú prílohu, aj to je možnosť, použiť to ako nejakú samostatnú prílohu, ktorá bude regulovať dodávku BIMu, ale skôr predpokladáme, že si tie jednotlivé ustanovenia zakomponujú do svojich zmluv a tie zmluvy štandardne riešia aj riešenie sporov. To znamená, či to je už príslušný všeobecný súd, v tomto prípade zrejme Slovenskej republiky, alebo nejaký rozhodcovský súd, ktorý by riešil prípadne spory, lebo ja to vnímam teda ako keby v dvoch rovinách tú otázku, alebo... Podľa mňa teda skôr tá prvá časť otázky bola tá tvoja odpoveď a to, že to rieši právny poriadok Slovenskej republiky, že ide o nesplniteľnú podmienku a neviem, že či úplne sa dá zakomponovať ako keby do týchto zmluvných štandardov, alebo... Či to je vôbec nutné, ako keby, že reflektovať v tomto nultom drafte, alebo celkovo v tomto dokumente. Někomu, jestli není čas, tak ne, ale chci se zeptat, v čem víc vlastně by měl být tady ten smluvná úprava BIM modelu oproti klasickému vlastně smluvnímu vztahu, kde mají strany detailně popsaný BEP protokol, EIR a tak dále. Co by to těm účastníkům mělo přinést víc, když vlastně z těch nadpisů nebo bodů, co je v tom uvedené, tak si myslím, něco je obsaženo v BEPu, něco je obsaženo v EIRu, což tvoří jako závazné požadavky nebo závaznou vlastně dokumentaci v rámci smluvního vztahu. Tak v čem tohle by mělo pomoct těm stranám vlastně v nějaké té nebo v čem by ty strany měly vidět výhodu? Já jsem moc nepochopil totiž ze začátku, co chceme nahradit, jo? Jestli tohle obsah, protože jsem tam viděl, že to obsahuje nějaký EIR a tak dále, nebo jestli toto je nadřazené třeba BEP protokolu nebo smluvním vztahu, nebo jaký je tam ten cíl jako do toho, co chceme říct, jo? Protože třeba ten BIM model je zadefinovaný v EIRu, částečně. Samostatný dokument, práve, že tento dokument ty máš použiť ako vodítko, že čo z tohto zakomponovať do tvojej zmluvy, aby si podchytil všetko, čo potrebuješ. Áno. Ja, ak môžem na to reagovať, teda cieľom toho dokumentu, alebo teda týchto ustanovení je precízovať rozsah práva, povinností a zodpovedností a nastaviť si tie vzťahy medzi zadávateľom, dodávateľom a ostatnými. Rozumiem tomu, čo hovoríte, že časti týchto vecí, ktoré sú riešené v tých zmluvných ustanoveniach, sú napríklad v tom EIR-ku alebo následne v BEPe, ale teda EIR-ko definujete požiadavky na tú výmenu tých informácií, ale my stále
vnímame, že tak ako napríklad projektová dokumentácia, ak si niekto objednávateľu nejakého profesistu alebo nejakého dodávateľa, tak je reflektovaná, to zadanie samotné je v nejakej prílohe, ale celý ten proces toho, ako má prebehnúť tá dodávka a všetky tie veci, zodpovednostné vzťahy sú vždy reflektované v samotnej zmluve. Má to nejaký právny základ. BEPu. Nie v BEPe. Primárně jo. Nie. Stejně tak, jak EIR, pokud teda se nepletu, definuje i lot a loj, ne? Tak. Dobře, sorry. Pardon, ja som to nechcel seknúť, ja tu zastavím kvôli tomu, že jednak nám vypršal čas. Ale, ako to bolo povedané, a dlžím vám ospravedlnenie za ten môj nepodarený vtip, oni teraz práve pozývajú všetkých nás, aj neprávnikov, odborníkov, aby sme teda práve, že tú odbornú stránku našu pridali k tomu, čo tvoria dokument. A ten dokument, ako tu odznelo, je verzia 0. Neviem, či existuje, že 0.0, ale úplne základná. To znamená, že určite v rámci asociácie to budeme tvoriť, je to živý dokument a budú vznikať nejaké verzie, niektorí ľudia už to dostali na pripomienkovanie, na rôznych fórach, predpokladám, že verejne bude sa robiť možno nejaké prvé, druhé, neviem aké čítanie, to už neviem aká bude taktika, že tvorby toho dokumentu, ale toto nie je finálna verzia. Zmyslom tohto, čo tu nám prišli povedať, je to, že začali sa aktivity v tomto smere, lebo vnímame, že celú tú problematiku toho informačného modelovania obsiahnuť právne nie je až také jednoduché, že to proste nie je také, že obyčajná zmluva o dielo, že proste zadefinujem, že dodaj mi 2 BIMy. To je hodně zjednodušené, ale když si zadefinuješ ten BEP a ten EIR a tady tyhle věci, což jako většinou se definují, tak... Ale vždy máte zmluvnú úpravu, vždy máte... Aj v Českej republike existuje vlastne metodika, alebo teda vzory, ktoré nebajme sa o EIR alebo BEPe, ale vlastne, ktoré reflektujú práve v tej zmluvnej rovine ešte podstatne extenzívnejšie, lebo naša teda... Poď. Ja by som chcel dodať, že vlastne tam je problém v tom, že dnešné zmluvy vôbec nespomínajú BEP ani EIR. Ale proč? No to je tá otázka, prečo? A táto zmluva to má spomenúť a preto je to tu definované, lebo právnici si musia definovať, čo vlastne ten BEP znamená, keď je spomenutý v zmluve. Lebo keby sme tam napísali iba, že BEP blablabla ďalej, tak nie je definované, čo je BEP. Takže tuto treba definovať, čo je BEP a čo znamená v tej zmluve ten BEP. Ale samozrejme k tomu je potom dokument BEP a EIR, čo sú prílohy k tej zmluve. Ale musí to byť nejak napísané v tej zmluve, že ten BEP a EIR je záväzný. A to je vlastne to, čo sa snažia teraz spraviť, že vytvoriť takúto vzornú zmluvu, kde bude spomenutý BIM, lebo doteraz BIM nebol nejak definovaný a zazmluvnený. OK, pro veřejné zadavatele bych to chápal, ale soukromý zadavatel si může zadefinovat, co chce. Prepáč, naozaj ťa stopnem. Nie, treba. V Česku máme problém s tím, že vznikají metodiky nad metodikami a smluvní dokumenty nad smluvními dokumentama a všichni se v tom začínáme ztrácet. Proto právě jako nechci, nebo jsem rád, že tady u vás toho tolik nevzniká, že jako ty věci, které vznikají, dávají smysl, ale tady v tomto za mě osobně jako smysl zatím nevidím. Jenom to je můj osobný názor. Ja iba v krátkosti by som zareagovala, že áno, ja tiež si myslím, že v tej Českej republike je niekedy, aj sme sa o tom bavili, veľa a nechceme to tak robiť, nechceme teda robiť úpravu, ktorá sa netýka BIMu, lebo to nie je predmetom toho, čo chceme urobiť. Práve preto je toto tak skrátené na tých 10 strán, ale ja si nemyslím, aj keď sme sa tu o tom bavili, v podstate tie zmluvné úpravy vždy budú. To, čo hovoríte vy, EIR, BEP, kde si to definujete, áno, s tým vy viete pracovať, ale vždy budete uzatvárať zmluvu. Či krátku, dlhú, alebo akúkoľvek. A tam to musíte mať zadefinované. Áno, vy sa môžete teoreticky dohodnúť ústne, však nemusíte mať písomne tú zmluvu, ale vždy uzatvárate tú zmluvu a práve my by sme chceli aspoň čiastočne štandardizovať tie zmluvy a mať proste nejaký taký základný podklad. My sa nechceme venovať všetkému tomu, čo je riešené ďalej v EIR. My to ani nerozoberáme do takého detailu, ako je to v EIR alebo potom BEP. Ale treba mať, keď chceme mať uzatvorenú zmluvu, tak musíme mať ten základ, z ktorého potom vychádzajú alebo z ktorého potom alebo podrobnejšie rozoberajú tie jednotlivé prílohy.
A takto v rámci zmluvnej dokumentácie funguje, že vždy mám nejaký základný dokument, ktorou je tá zmluva a od toho sa odvíjajú nejaké podrobnejšie dokumenty a to my v rámci tohto do takej hĺbky nejdeme. Ja si ešte ukradnem iba poslednú vetu, naozaj sľubujem, aby som za to zareagoval, že ten dôvod alebo ten zmysel, ktorý vidíme my a možno ktorý nie je zrejmý vám, spočíva v tom, že EIR a BEP vnímame my ako právnici, ako technické dokumenty, na základe ktorých teda zrejme tí dodávateľia alebo teda tie ostatné strany zúčastnené dokážu teda plniť, nejakým spôsobom dodať a prevziať a tak ďalej. Čo my vnímame na Slovensku je, že existuje vákum, to právne, že v tej zmluve, lebo toto nie je zmluva, to nemá byť zmluva, to sú iba nejaké ustanovenia, ktoré riešia tú dodávku toho BIMu, že tam chýba ten právny základ. Čiže vlastne náš pohľad a náš zmysel v tomto cvičení vidíme v tom, že snažíme sa to vákum zaplniť a keby nejakým spôsobom, ale neísť veľmi extenzívne, neísť do toho rozmeru, ako už bolo povedané, ako je to v Čechách, kde je to podľa nás už úplne presiahlo nejakú mieru, ktorá podľa nás, ak by sme to na to išli rovnako ako v Čechách, tak by sme to tu nikdy nedokázali predať. Akože tým subjektom na tom trhu, aby napríklad ten súkromný sektor si povedal, že mu to za to stojí, že si to osvojí a že to vezme do tých zmluv. Dobre, ďakujem vám pekne. Každopádne, keď budete mať nejaké dotazy a nejaké pripomienky, adresujte to priamo na BIM asociáciu, na hocikoho z nás, ale najlepšie priamo na Janku alebo teda na Mareka. Kontakty nájdete, máte to aj v tej brožúrke, čo ste tu dostali. A vy ste sa báli, že možno nebude nejaká burlivá diskusia a nakoniec mám najväčší problém seknúť túto diskusiu a ešte aby som to nejak nespravil tak nie úplne nevhodne. Ale každopádne, chcem sa vám poďakovať ešte raz, že ste nám to tu odprezentovali a že ste sa začali vôbec zaoberať touto problematikou. A ešte raz pripomíname, je to teda 0. verzia toho dokumentu, bude sa tvoriť a verím tomu, že pomôže mnohým ľuďom vôbec právne to nejak uchopiť, že ako to zadefinovať, že čo vlastne chcem, ako to dať do zmluvy. Ešte prepáč, je to posledná vec. Kto chce, máme tu asi 7 alebo 8 výtlačkov tohto dokumentu a vieme to samozrejme poslať komukoľvek v editovateľnej podobe, tak ako už zaznelo. Ďakujeme za pozornosť. Dobre.